Čaute, tu je Lazy Miner a vítam vás pri treťom dieli Minecraft Pocket Edition. Dovolil som si zmeniť meno z iPhoneistu na Lazy Miner a odteraz sa tak oficiálne volám na serveroch, ktorých sa každý deň prihlasujem. Takže Lazy Miner je moje nové meno. Hell yeah! Dneska som sa rozhodol, že postavíme farmu, aby sme si mohli vykraftiť chleba, pretože ja potrebujem chleba, lebo stále ma niečo strieľa, buď kostlivec alebo z ciuša príde, ako ste mohli vidieť aj v prvom až nie, ale v druhom dieli na konci. Takže pustíme sa do toho. Takže motiku budeme potrebovať. Tu máme skoro zničenú, takže vykraftíme novú. Pozrieme si, kde je motika. A robíme, že klik a motika je vykraftená. Dáme do ruky. Vyjdeme von z domu. A poobzeráme sa. Nájdeme vhodné miesto pre zbieranie semien. Nie tých, na ktoré som teraz myslel, ale na tie rastliny, z ktorého žito rastie, však viete. Ne? Na čo ste mysleli? Ne? Takže začneme hľadať. A prvé semeno nám vystrklo, druhé a tretie. No a aké šťastie. Štvrté semeno. Bude nám ich stačiť 10, myslím. A ak nie, tak pôjdeme ešte vyššie naťažiť. Trávy je tu dosť. No, ukáž sa. Ešte dve. A tu je ďalšie. Takže 10 semien sme naťažili a môžeme ísť urobiť mini záhradku pri mojom domčeku a ovca, čo to trepem. Máme len 2. Na postiel potrebujeme 3. No, rozmýšľam, či nezoberiem listy, mohol by som s tým nejakú dekoráciu porobiť. Po dlhom rozmýšľaní som sa rozhodol, že zoberiem predsa na tú záhradku. Naťažíme listy. Nožnice myslím, že sú celkom univerzálna vec na ťaženie listov. A listy sú ako pekná dekorácia, dá sa urobiť do domov. A všelijaké iné dekorácie, napríklad živý plot sa z toho dá urobiť. Takže myslím, že nožnice sú skvelá vec. Aj na ovce nemusíte ich zabíjať. To len dajú len jednu vlnu. A takto máte šancu, že dostanete 1 až 2, 3 vlny. Čo si myslím, že je paráda a lepšie než len jedna. No, takže zoberieme si hlinu. Myslím, že stačilo 10, nevadí. Dal som trošku vyše. Tak. Teraz by som mohol túto urobiť. A zoberiem si kameň, aby sme to mohli ohradiť. Alebo ja stačí, ja dám 48. Sa nič nestane, keď si zoberiem ho trošku vyše. Čo sa to tu... Vidíme takto, v strede necháme trochu vody. Začalo mi to lagovať. Slabé lágy mám. Ale čo je, niečo ma tam ťahá. Taký prúd je tam. No to nevykraftíme. Ale padol som zase. To rytí, nejaká voda ma tu ťahá preč. Šopa. A keby nejaký vír bol, ma tam ťahá dole. Cucáva. Takto. Ja to nevidím. Bože! Co sa tam cucá? No, ohľadil som to s Božou pomocou. To ešte skopem. A pekne ideme poobrábať pôdu. Oráčina. Oráčina. Myslím, že tu by sme mohli urobiť takú peknú dekoráciu s tými listami, čo som nazbieral. No už tam nejdem, radšej si takto dám kociek vyše. Všetko naťažíme. A takto myslím, že by sme to mohli pekne ohradiť. Tak. A koľko oviec to máme pri mojom dome. A ja by som sa išiel niekde nahľadať, prečo aj mám pri dome, som si to ani nevšimol. No a zasadíme semáčka.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A potom máme ešte na 2 miesta. Tak tu dáme ešte kameň, konkrétne cobblestone. Tak. Už nahrávam 5 minút 30 sekúnd, takže ešte môžem chvíľu. Zložím si zatiaľ veci a ideme tú ovcu ostriať, aby sme dneska aj stihli posteľ vykraftiť. A na čo som si tie nožnice odkladal? To sú. Myslím, že v 4. dieli by som mohol trošku zväčšiť dom, ale nie až tak moc. Možno horné poschodie pristavať, alebo urobiť miestnosť pre čestky. Alebo nejaké dekorácie proste pekné. Skúste mi dole do popisu videa napísať nejaké pekné stránky, kde sú dekorácie, alebo jak sa proste tie dekorácie craftia, jak sa stávajú. A ja to skúsim uplatniť v mojom dieli, aspoň niektoré z nich. Tak budem hlavne, aby ste napísali. Tak mám 1, 3 dreva, posteľ hneď prvá a klik a máme posteľ. Hell yeah. Posteľ, kde si máme. To by sme takto mohli dať. Nič sa tým nestane. Akurát ide večer. Takže hneď ju môžeme aj použiť. Pozriem paličky. A začnem teraz robiť to druhé poschodie. Aspoň tam robím rebrík. Že 2 nebudú stačiť. Aj zatiaľ takto. Tak. Tu. Kameňom začneme robiť steny domu. A potom to dotiahneme. Dobre, nezabilo ma to. Tak, ešte jeden. Bože, ja som mi nedal po 4. Ne. Aj. Ešte ten tam dočiahnem. Ale laglo mi to. Takže idem sa vyspať, aby som si zmenil spawn. A budem sa spawnovať domčeku. A vyspíme. Ešte stále ustávame. Idem asi skipnúť žitko, nech nám narastie, aby som mal aspoň trochu žita. Neviem, na čo mám plné srdiečka, to nevadí. A neviete, čo sa stane. Žitko nikdy nezaškodí. Aj semáčka máme z toho vyše. To nasadíme. Sa teším, kedy vyjde update na banďurky a karotku. Budem piastovať karotku. Takže odložím do čestky. Ale dohaja plná je. Tak novú. Tam takto. Tu miestním tam. Tada! A to čestky sú hotové. No pak to by sme mali. Idem na strechu. Urobím epický pohľad na moju záhradku peknú. A som niekedy dole. Ďakujem moji diváci, že ste si pozreli toto video. Uvidíme sa pri 4. dieli.